Spopularizovať medzi žiakmi fyziku a biológiu, o to sa už 20 rokov snaží ministerstvo školstva v spolupráci s ostatnými organizáciami, a to prostredníctvom Týždňa vedy a techniky. V našom meste ho po 6-krát realizovali na základnej škole Duklianska, kde dva spomenuté prírodovedné predmety predstavovali deťom hravou formou. Fyziku a techniku je dôležité vlastne, aby bola prednášaná takým zaujímavým spôsobom, takým hravým spôsobom. Tým pánom deti skôr si zapamätajú jednotlivé deje. Týždeň vedy a techniky sa na prvej základnej škole uskutočnil v dňoch od 6. do 10. novembra. Na jeho príprave a realizácii sa podieľali nielen učitelia, no aj niekoľkí osmaci. Ich úlohou bolo čo najzrozumiteľnejšie a najjednoduchšie ukázať niekoľko poznatkov z fyziky a biológie. Si deti mohli vyskúšať rôzne situácie, ktoré súvisia s fyzikálnymi dejmi, vlastnosťami, takisto samozrejme veľmi dôležité ich uplatnenie v technike, pretože fyzika samotná o sebe nemá význam, pokiaľ nemá nejaké uplatnenie v praxi. My si pripravili rôzne pomôcky, ktoré využívame na hodinách prírodovedy, na hodinách biológie. A na tých jednotlivých stanovišťach sa dozvedia veľa nových informácií. Magnetizmus, mechanika kvapalín a plynov, optika a robotika, to boli témy, s ktorými sa žiaci zoznámili vo fyzikálnej učebni v triede, kde sa vyučuje biológia. Si deti mohli vyskúšať masáž srdca na figuríne, zoznámili sa s kostrou človeka a naučili sa niečo o ekosystéme. Týždňa vedy a techniky sa zúčastnili aj deti z materských škôl. Žiakov sme motivovali dokonca tým, že mali odpovedať na jednotlivé otázky na jednotlivých stanovišťach a na záver otvárali poklad, takže myslím si, že to ich podnecovalo k tomu, aby dávali pozor a sústredili sa na jednotlivé experimenty, ktoré sme im ponúkali. Školákom sa v dvoch triedach venovali školáci, čo z Týždňa vedy a techniky spravilo zaujímavú akciu.